Ľahni! Teraz som si psíka odložil a on tam musí čakať, dokedy mu nepovolím, že by prišiel, hej? Takže teraz idem k nemu a pokračujeme. K nohe! K nohe! K nohe! No a dáme ho ľahnuť? Áno. Takže posunok pre ľahnutie je takýto, hej? Takže my ukážeme. Tak. Dobre. Teraz si psíka privolám k sebe. Ku mne! Good. A kto vie, aký je posunok, keď si pes chce, že má vstať? Aký je posunok? Takto. No. Stoj. Stoj. No. A teraz, keď chceš sadnúť, tak posunok je takýto, hej. Sadni. No a kto uhádne, keď má